Ahojte všetci. Dneska stačí jeden win a máme 20 000 trofejí. Takže ideme si asi zahrať tento Bravo Blue. No dobre, toto môžeme. A koho si dáme? Netuším. No koho si dáme? Môžeme mať aj koltásy. Tak, dobre, ideme na to. Okej, tu sú zaujímaví hráči. Neviem, že si toto dáme. A dúfam, že hej. Ty vole. No tak, okej. Capeček ma riadne dal. Dobre, Riko. Okej, Riko to zachránil. Dobre. Poďme. Dobre. Okej. Teraz. Keď kto bude brať loptu. Okej. Riko má hyperčáčku. Jupi, boom. Áno, yes. Jupi, máme 20 000. OK, zoberieme si Legendary Star Drop. Prosím. Prosím, nech tam je dačo dobre. Prosím. No ja sa nekúkam. Aha, dobré. Tak nič moc. OK, takže máme Jupi 20 000. Takže to bolo všetko. Ďakujem, že ste dopozerali moje videá až do konca. A potom na budúce bude ďalšie videjko. Neviem kedy, to je jedno. Takže čaute. Čus.